Dobrý deň, začal sa nový týždeň, už 50. v tomto roku. My vám teraz ponúkneme súhrn udalostí posledných hodín. Príjemné sledovanie novín o 12. Rokov a na konte 15 titulov majstra sveta. Aj takéhoto borca máme na Slovensku. Tých 15 titulov získal vo svojich vekových kategóriách karate. Ako sa mu to podarilo, o tom sa Jano Mečer už teraz porozpráva s ním a aj jeho trénerom. Vítajte. Ten majster sedí tu, Patrik Seman, vítajú nás v štúdiu. Dobrý deň. A toto je jeho tréner, Roman Volák, tiež mnohonásobný majster sveta v karate. Romana všetci poznáme. 68, dobre. Či koľko máte titulov? Ani nehovorme. Dobre, teraz sme tu predovšetkým kvôli Patrikovi. Patrik, pokiaľ viem, tie posledných 6 alebo 8 titulov si získal na prelome októbra a novembra vo Viedni. Je to tak? Áno. Áno? Čo to bolo za súťaž? To bola súťaž vo Viedni a potom sme boli aj v Taliansku. Čiže to boli dve súťaže, áno? No. A potom prvýkrát sme boli vo Varaždine a tam som vyhral 3. miesto. To bolo v 2000, to bolo pred 2 rokmi asi, ak sa dobre pamätám. To bola taká tvoja prvá medaila. Áno. A tieto medaily, čo tu máme teraz na stole, neviem, či ich vidno pekne na kamere, skúsime si ich potom nasnímať. To sú z tých posledných majstrovstiev sveta, ktoré sú? Áno, to sme boli, tento rok sme boli na majstrovstvách sveta v Taliansku. Neviem, či sa to spýtam teba, alebo Romana Voláka. Tam bola dosť veľká konkurencia, tam bolo niekoľko tisíc detí? Áno. Áno, vieš presne číslo? Neviem, ale... Veľa, povedz. To by si mal, nie? Čiže z tých tisícov detí si bol ty najlepší. V čom vlastne si súťažil? Ako sa dá z jedných majstrovstiev sveta priniesť 8 zlatých medailí? Ako tá súťaž v karate prebieha vlastne na takých majstrovstvách? No, prebieha to tak, že to sú kategórie a v každej kategórii máme jedno zlato. A takže mám v jednej kategórii je 10 alebo neviem koľko súťažiacich, ale vyhral som, niektorých som vyhral striebro a samé zlato. Perfektné. Ty sa venuješ karate od 6 rokov, dobre mám informáciu? Od 6 rokov. A za 3 roky si sa stihol takto vypracovať. Áno. Čo ťa k tomu priviedlo? Prečo si začal karate robiť vlastne? No, lebo som videl v škôlke taký plagát a tam som videla Romana, nášho trénera, a som to chcel skúsiť a potom som to až tu dotiahol. Priniesol si so sebou takúto zvláštnu palicu. Z toho, čo som čítal, viem, že karate nie je len o tom, že robíš cviky rukami, ale aj s takýmito pomôckami. Na nejakej fotke som ťa videl, myslím, s nunčakmi. Aj s tým cvičíš? Áno. Áno? No, budem cvičiť. Ja to sa ešte len pripravuješ na to. Aký máš pás? Zelený. A v jeho veku je zelený. Ako sa to dá porovnať? Vlastne úplne normálne, oni paskujú každý rok na technický stupeň, takže je to OK. Ja som videl vo svete ešte aj mladších a mali čierne pasy, čo neviem pochopiť, ako to dokázali. Práve. Takže je to trošku nepochopiteľné. Niekedy dávno bolo, že vlastne čierny opasok majstrovský mohli mať vlastne už dospelí v 18 rokov. Teraz to urobili už taký kompromis, že môže byť aj juniorský a potom sa znova robia skúšky na čierny pás. Ale zelený opasok vlastne v jeho veku je, myslím, že fajn. Super. Čo vás priviedlo k tomu, že ste sa začali venovať takto deťom? Ja som čítal, že ste dokonca aj prestali súťažiť alebo reprezentovať. To iba teraz som vlastne spravil takú pauzu a venujem sa naplno týmto deckám. Samozrejme, že pripravím sa na ďalšie súťaže, aby som vedel, že kedy, čo, ako a ísť na niečo, keď sa podarí. Ale ja som ani nechcel veľmi trénovať deti, lebo som bol stále ešte aktívny športovec pred 3 rokmi a rodičia, kamaráti, ľudia proste sa pýtali, kedy začneš trénovať decka, kedy začneš, a ja som to odkladal. A som si povedal, že začnem, aby proste za nejakú dobu, lebo nepríde to hneď, som vybudoval nejaký výsledok a za tie 3 roky už máme takýto výsledok napríklad. Máme tiež šikovných ďalších v iných kategóriách a oni sú fakt najmenší a ja som ešte po Patrika chodil do škôlky, však som mal taký papier, že môžem ťa vyzdvihnúť v škôlke. Takže ja som si ho vyzdvihol a ešte ostatné decká v škôlke a potom prišli na tréning a trénovali. A ja som ako dosť kamarátsky, ale na tréningu som veľmi zlý. A mňa by zaujímalo, že ty vidíš tie výrazné talenty už od začiatku, od prvého, druhého tréningu, alebo ako to vlastne sa stane, že niekto je takto šikovný? Ja som si myslel, že vidím talent hneď a zase niektorých som, nie že odpísal, som povedal, že tak tento to bude mať ťažké a som sa možno veľakrát zmýlil, lebo máme, povedz, Davida, 12-ročného, ktorý vlastne bol najúspešnejší z našej výpravy a on vlastne ide kategóriu vyššiu ako Patrik.
A on tam všetkých, ja neviem, Bije. zničil. Ale na neho, keď som pozrel na začiatku, keď začal trénovať, tak vlastne to bol taký lekvár, že väčší ste nevideli. A aj teraz momentálne, keď niekto príde, nejaký tréner na tréning alebo na paskovanie a vidí ho, tak ho podcenia. Lebo vlastne on je vzrastovo trošku, pri sebe je to taký fakt akože chlapisko, ale keď zacvičí, má rýchlosť, má tvrdosť, proste je huževnatý a úplne sa zmenil, úplne niekto iný. Aj pohybovo, aj tak, takže veľakrát prekvapia. Patrik, ty si priniesol aj túto, palica sa tomu hovorí, dobre to nazývam? Áno, palica. A ty si to priniesol, aby si nám aj čosi ukázal. Zostavu zrejme takú, s ktorou súťažil na tých majstrovstvách? Áno, ja ich učím rôzne štýly. Začali samozrejme technikami karate, kopy, údery a tak ďalej, nejaké výskoky, lebo to deti baví. A chcel som hlavne zbrane, tradičné, a potom z tých tradičných, keď už to vedeli, sme prešli na freestyle, je to taká doba, moderná forma, vo svete to veľmi letí. A Patrik, ty to sa zatiaľ priprav, poď sa pripraviť zatiaľ. Aby sme to videli aj sme naživo. videli, že ako vyzerá... Ukážem, ako sa rozcvičuješ, to stačí. To je rozcvička? Dobre, rozcvička, však je obed. Pozor na tú plazmu, neviem, čo povieš, čo je Patrik. škole. Dobre, Roman to Patrik, zaplatí. Ja som nevedela, že sa takto kričí. Ja som sa tiež takto prestrašene sedím. A ja? Dobre, to bol Patrik Semár, niekoľkonásobný majster sveta. Roman Patrik. Volák, ďakujeme veľmi pekne. Andrea, poďme sa venovať správam ďalším. Dobre, ešte nám Patrik potom niečo ukáže. Mimo. Opäť zajtra na poludne. Dovidenia.